Takže čuste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme hokejovú zostavu z našej Tipsport ligy a je to tým HK Liptovský Mikuláš. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. V bráne dvojica legionárov, takže jeden z nich bude musieť byť mimo zostavy a v tom prípade bude náhradník Patrik Kozel, ale budú sa striedať. Lebedev bol od začiatku sezóny jednotkou, dostával dosť šancí a myslím si, že mal formu, ale posledné zápasy nechytal dobre. Prišiel Hauser a ten sa chopil príležitosti, no a teraz drží Liptovský Mikuláš nad vodou. Obrana. Lalík sa z neznámeho hráča vybudoval až na najlepšieho slovenského obrancu z tohto mesta. Robertson už je overený hráč zo Zvolena, hráva vysoký ice time a taktiež je na presilovkách. Vlad je tiež posila počas leta, je to inteligentný hráč a ofenzívna podpora. Vedľa neho Frederik Fekiač, ktorý vystriedal dosť slovenských tímov a je hlavne dobrý v čistení predbrankového priestoru a zapája sa do bloku. V tretej rade máme Billyho, ktorý je objavený talent, v našej lige sa už presadil v minulej sezóne a teraz už hráva stabilne. K nemu som dal Kotvana, aby nazbieral skúsenosti, lebo Kotvan bol ťahuňom Popradu a prekvapilo ma to, že odtiaľ odišiel, ale asi kvôli vyššiemu veku. Na Liptove je to však stále nadpriemerný hráč. No a posledný obranca je Jendroľ, ktorý je podobný hráč ako Fekiač, obaja idú do súbojov, sú to systémoví hráči. Nenachádza sa tu však Mezovský, kapitán z minulej sezóny. O ňom nemám informácie, či je zranený a koľko ešte bude zranený, ale stále by vedel pomôcť tomuto týmu. V elitnom útoku slovenské krídla, ktoré pravidelne bodujú a zaslúžia si tu mať miesto, a to Sukel so Záborským. A ďalej na centri Xavier Cormier, absolútne najväčšia hviezda týmu. Ak Liptáci do play-off nepôjdu, tak si viem predstaviť, že prestúpi do nejakého silného klubu. V druhej line je naľavo Ibragimov, ten by mal Liptákom zvýšiť tvorivosť v útočnej fáze. Trid je ďalší skillový hráč, medzi jeho silné stránky patrí hra s pukom, prihrávky, ale naopak slabšie pôsobí v defenzíve a fyzickej hre. Ferkodič vystrelil v tejto sezóne a preto je až v druhej formácii, aby nazbieral veľa bodov, určite z neho niečo bude. Tretia formácia hráva väčšinou v skutočnosti v štvrtej formácii, ale keďže je to bojovná a zohratá trojica, tak som ju dal do tretej. Šandor je efektívny pri zakončení a rozhoduje zápasy, Vankuš je univerzálnejší, robí viac práce v strednom pásme. Nespala bol zapožičaný Popradom kvôli tvorbe šancí, rýchlosti a mal by byť prínosný, čo sa týka bodov aj kombinácií. Posledné trio má tiež kvalitu. Veľmi mladý Sejna potrebuje zápasy a ak by sa nepresadil tu, tak by som na jeho mieste vyskúšal druhú ligu, nech má skúsenosti s mužmi. Uhrik hráva pravidelne, je to bottom six hráč, ktorý vie prispieť bodmi a zrelý a spoľahlivý útočník určite je. Vojtecha som dal hrozne dole, zaslúži si hrať vyššie, ale chcel som pozdvihnúť kvalitu štvrtej formácie a boduje podobne ako Ferkodič, takže kľudne by som si ho vedel predstaviť, aby hral vyššie. Navyše sa polepšil vo fyzických súbojoch. Mikuláš má určite zaujímavý káder a môže prekvapiť, ale myslím si, že týmy budú lepšie. Majú za posledné 2-3 roky najlepších hráčov podľa mňa, takže pracujú na lepších výsledkoch a prijal by som im postup do play-off. Toto by bolo z tohto videa všetko, hoď like, odber, daj odber King Wolfovi a prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!